Pozdravujem vás. Je vašim cieľom na vašom objekte dosiahnuť čo najmenšie hygienické riziko? Je vašim cieľom znížiť náklady na čistiace a dezinfekčné prostriedky až o 60%? A je vašim cieľom mať všetky podlahy a povrchy bez čmúch? Ak ste si na toto odpovedali áno, tak potom toto video je určené pre vás a poďte sa pozrieť, ako toho dosiahnuť. Nozokominálne infekcie predstavujú vážny medicínsky problém, ale aj etický a ekonomický. Na vznik nozokominálnych infekcií vzniká alebo padá celý rad faktorov, ako napríklad malý počet postelí v nemocničných zariadeniach, zlé hygienické vybavenie, zlé ošetrovacie techniky alebo aj zlé čistiace plány a čistiace postupy. V súčasnosti ešte na veľa objektoch dochádza k čisteniu formou jedno vedro na všetky izby pomaly alebo na všetky poschodia. Používanie dvojvedrových vozíkov alebo akýchkoľvek vozíkov so žmýkačmi, s vedrami a so žmýkačmi má trošku jeden problém. Veľmi rýchlo sa tam znečistí napustená voda s chemikáliou a to znamená, že ak chceme dosiahnuť zabránenie prenosu kontaminácie z izby do izby alebo z priestoru do priestoru, bolo by potrebné tieto vozíky vymieňať po každom umytí jednej tej izby. Samozrejme, to by bol strašne drahý špás a preto v súčasnosti vám predstavujeme systém od spoločnosti Fermop, tzv. Systém predvlhčených mopov. Tento systém funguje veľmi jednoducho, ekonomicky a dá sa s tým dosiahnuť maximálne zníženie, potlačenie týchto nozokominálnych infekcií bez čmúch a samozrejme aj úsporu pre vašu peňaženku. Z jednej konkrétnej nemocnici, ku ktorým sme sa dostali po zavedení tohto systému k číslam, sa dosiahla až úspora okolo 80%. Viac informácií potom o tomto systéme, ale samozrejme aj o tej ekonomickej tabuľke, ktorú nám poskytla práve tá nemocnica po nejakom čase od spustenia, tak nájdete dole v popise v linku, kde si môžete pozrieť tieto informácie. Takže poďme si predstaviť tento systém. Systém pozostáva z jednoduchého vozíka, na ktorom sú dva tzv. Moboxy, jeden držiak na vrecia odpadové, kde dávame potom použité tieto čistiace mopy a potom tzv. Tubox vedierka na mikrofázové utierky na čistenie povrchov. Samotný box pozostáva z kapacity 16 až 20 kusov mopov. Princíp je veľmi jednoduchý. Do daného moboxu dáte určitý počet mopov, teda jak spomínam, je to tých 16 až 20 mopov. Zaleje sa to 5 litrami už vody aj s tým čistiacím vašim koncentrátom. Tu je dôležité povedať, že nemusíte vôbec meniť čistiace produkty, môžete zostať pri svojich plánovaných, ktoré teda máte nadstavené. To znamená, že 5 litrov dáte do tohto tuboxu s tým, že následne sa tento systém alebo tento mobox zavre. Prevráti sa a počká sa zhruba nejakých 10 minút. Následne po týchto 10 minútach sú mopy predvlhčené a pripravené na použitie. Väčšinou sa to pripravuje, keď ráno príde upratovací personál do práce, takto si zarobia tieto jednotlivé boxy. Idú sa prezliec, alebo teda idú si pripraviť nejaké ešte iné potrebné veci a keď sa vrátia, tento mobox aj s mopami je pripravený na použitie. Následne celý postup prebieha veľmi jednoducho. Prídem k danému objektu, či už k miestnosti, alebo teda k izbe nemocničnej, alebo ku chodbe.
otvorím si tento Mobox, vytiahnem si prvý mop, ktorý je už navlhčený, dám na zem. Výborne, teraz počistím tú požadovanú izbu. S jedným mopom sa dá dosiahnuť až 20 až 25 metrov štvorcových plochy. To znamená, že po vytretí jedného priestoru dochádza k tomu, že uvoľním mop použitý špinavý, a ktorý vlastne nám padne do toho zberného vreca. Takto zoberiem ďalší mop, nastrčím a môžem takto pokračovať na ďalšiu izbu, chodby a podobné iné priestory. Vďaka takejto metóde neprenášate tie baktérie jednak teda z tej izby do izby, ale na druhej strane aj nezanechávate čmuhy, pretože v tých dvojvedrových vozíkoch čím častejšie ten mop už vyžmýkávate a vyplachávate v tom vedre, tak viac a viac tam zanechávate špinu a tým pádom na tie čistené priestory si nanášate tú špinu pozbieranú z tých predchádzajúcich priestorov. Takže následne, keď toto vyčistíme alebo využijeme všetky tieto mopy, buď sa vrátime pre ďalšie použité mopy, samozrejme putujú do práčovne, kde sa vyperú. Tu v boxoch je systém podobný, to znamená, že vytiahnem si jednu predvlhčenú utierku, ktorú mám poskladanú, hej, a pekne môžem utierať akékoľvek povrchy, či už sú to vybavenie hygienické alebo samozrejme nemocničné. Volím si samozrejme farbu, tzv. Color coding. Následne tú utierku používam tak, že si ju prevraciam, pretáčam, to znamená, že využívam maximálny počet z tých strán a po použití ju znovu hodím do vreca a vytiahnem novú. To znamená, že takýmto spôsobom, rovnako ako pri podláhach, dosiahneme neprenášanie tých jednotlivých nozokomunálnych infekcií aj na povrchoch. Je potrebné si samozrejme prepočítať, koľko mopov budete potrebovať, to znamená, radi vám s tým pomôžeme. Podľa počtu priestorov dokážeme určiť, koľko mopov bude potrebovať ten jeden upratovací personál a takto vyrátať aj nejaké ekonomické náklady, ale zo skúsenosti teda vieme, že tá kvalita tých priestorov je neskutočne iná. Takisto istota po steroch, kde vlastne sa naozaj takýmto spôsobom bráni prenosu tých jednotlivých baktérií z priestoru do priestoru, je úplne iná. No a to nehovorím samozrejme aj o kvalite povrchov, kde tie povrchy ostávajú bez čmúch, sú absolútne čisté a tým pádom spokojnosť na strane aj zákazníka, na strane aj pacientov alebo vlastne jeho zákazníkov. Takže v prípade záujmu dole samozrejme, jak som spomínal, v popise nájdete všetky informácie ohľadom tohoto a následne tam nájdete aj kontakty, kde nás môžete potom kontaktovať a radi vám pripravíme už podrobnú analýzu a podrobný návrh. Ďakujem pekne.